A poprosím, videl som tu Gábora Grendela. Gábor, si tu? Či nie si tu? Nech sa páči. Ďakujem pekne. Dámy a páni, veríte tomu, že Robert Fico platí Ladislavovi Bašternákovi nájomné? Veríte tomu, že ten byt v Bonaparte patrí Ladislavovi Bašternákovi? A veríte tomu, že kauza Bašternák bude objektívne vyšetrená? Možno raz po zmene tejto vlády. Robert Fico ako začínajúci opozičný politik postavil svoju kariéru aj na téme preukazovania pôvodu majetku. Píšil sa tým, že žije v panelákovom byte na bratislavských Dlhých dieloch. Vysmieval sa Vladimírovi Mečiarovi za jeho elektru. Povedal mu napríklad aj tieto slová. Ja som v štátnych službách od roku 1992, vy od roku 1990. Presne viem, aké majú príjmy poslanci a predseda vlády. Musel by som žiť ako korytnačka 250 rokov, aby som v tejto štátnej službe zarobil toľko peňazí, ako vy teraz hovoríte. Dnes, po 3 vládach, má aj Robert Fico svoju elektru. Tak poďte s nami sa na ňu pozrieť a povedať Robertovi Ficovi osobne, že nie je korytnačka, že sa nedožil 250 rokov a že nechceme, aby nám tu Robert Fico vládol 250 rokov. Osud!